Servus, takže vítam ťa u ďalšieho videa a v tomto videu by som veľmi rád rozobral nejaké novinky z projektu mojej T-Space a čo ty ako fanúšik môžeš očakávať v najbližšej dobe. Takže poďme na to. OK, takže téma číslo 1 je najhorúcejšia novinka a to je Muay Thai Space oblečenie alebo Muay Thai Space brand. Naschvál používam pojem oblečenie alebo značka, brand a nie označenie merch, nakoľko keď si dám do Google, čo vlastne ten merch alebo merchandising znamená, tak mi vyskočí niečo také, ako je dobrovoľná reklama od fanúšikov. A samému sa mi slovo merch viaže ako, dajme tomu, že lacnejšie trička s naželenou potlačou danej skupiny. Alebo youtubera, speváka, alebo aj neviem, nejakého interpreta, to je jedno. Týmto smerom sa proste Muay Thai Space oblečenie uberať nechce, ale práve naopak. No, v skratke chcem vytvoriť štýlovú značku, za ktorú sa nebudeš musieť hanbiť. No ako táto značka bude fungovať? Chcel by som robiť 4 dropy do roka, to znamená, že sa budú robiť kolekcie alebo teda limitované edície, čiže naberie to trošku aj taký zberateľský vibe pre tých, ktorí majú radi limitky. To oblečenie alebo predmety, nakoľko sa nebude robiť len oblečenie, sa bude vyrábať vzhľadom na momentálnu sezónu. Čiže ak vyjde jarná kolekcia, tak tam nevidnú zimné čiapky a opačne, takže bude sa to prispôsobovať tej danej sezóne, v ktorej to vychádza. V prvej kolekcii, ktorú som nazval August Drop alebo August 21 Drop, môžeš vidieť basketbalové dresy z 90-kového štýlu, má to taký 90-kový vibe, nejaký Orlando Magic, dajme tomu, a vyzerá to veľmi dobre, ako ste mohli vidieť. Ďalej, tieto krásne zelené trička, takisto tieto biele snapbacky, to sú s rovným šiltom a ešte máme aj šiltovky s ohnutým šiltom. No a ako taký special predmet v tejto kolekcii boli vlastne osúšky, nakoľko je to pomerne letná kolekcia. Tesne pred touto kolekciou vlastne vyšli dve veci, ktoré odštartovali v podstate túto Muay Thai Space značku a tými boli vlastne bandáže, ktoré sa vypredali extrémne rýchlo. Mám možno posledné 3 páry. Ďalej boli ponožky, ktoré sú ešte stále dostupné a tiež som veľmi, veľmi spokojný s predajom. Ďakujem každému, kto si zakúpil svoj pár a boli na nich veľmi dobré ohlasy, či už na kvalitu alebo na dizajn, čiže som veľmi spokojný s týmto. No a do konca roka určite plánujeme jeden veľký drop a ak sa podarí, tak možno jeden malý jesenný, uvidíme, že čo priniesie život, nakoľko život je veľmi otvorená kniha a nevieš preskakovať strany. Takže téma alebo novinka číslo 2 bude web, na ktorom bude bežať e-shop, kde si môžeš objednať oblečenie, Muay Thai Space oblečenie alebo Muay Thai Space predmety. Web zatiaľ ešte nefunguje, ale už finišujeme posledné veci a verím, že v najbližších dňoch, dúfam, že nie týždňoch, sa odbremením od tohto webu, nakoľko je s tým veľká makačka. Jeden kamoš mi s tým pomáha, za čo mu veľmi ďakujem. A na webe budeš môcť nájsť či už e-shop alebo blog. Haló? 7 dní, ty bloger! Takže web bude hlavne o e-shope a o blogu. Čiže budem písať blogy, sa snažiť možno sem tam, ak bude mať chuť. Už mám ja aj nejaké rozpísané, takže môžete sa možno tešiť na nejaké tematiky z môjho pohľadu. No a... Takže web, e-shop a blog.
Coming soon. Dobre, takže prešiel by som na tému číslo 3, alebo 4. Alebo 4. Asi 3. A to je samotný YouTube. Takže v poslednom mesiaci ste mohli poznamenať, že tie videá boli trošku poslabšie a nevychádzali až tak pravidelne, ako tomu zvyklo byť predtým. Nakoľko som mal nejaké záležitosti, hlavne čo sa týka prípravy na zápas, takže som vôbec nemal čas točiť, nie to ešte strihať. Ale teraz som späť, s o to väčšou chuťou vytvárať nejaký obsah na YouTube, takže budú sa určite vytvárať nejaké nové série, bude sa pokračovať v tých starých sériách. Akurát som vlastne vydal týždeň dozadu vlog z Grécka a tým som aj odštartoval novú sériu Nikolas Krivák vlog, kde budem vlastne vytvárať videá z môjho bežného života. Hlavne sa tam budem snažiť dávať niečo zaujímavé, takže budem to robiť pravidelne, ale fakt len vtedy, ak sa bude niečo diať. Nechcem to robiť na silu a hlavne, aby to bolo stále o niečom. Chcem pokračovať v podcastoch určite, ak to korona situácia dovolí. Ďalšie série z Muay Thai sveta, nejako vám to približovať, aj vtipné videá sa budú robiť. Takže je toho fakt, že veľa, nechcem toho prezrázať veľa, nakoľko, ako som vravil, tak život je veľká kniha a nemôže sa otáčať jej strany dopredu, ale môžeme si to nejako načrtnúť, dajme tomu. Budem sa to snažiť robiť čo najzajímavejšie a najoriginálnejšie, aby sa vám to páčilo. Takže skrátke, určite sleduj Muay Thai Space dianie na YouTube, budeš určite spokojný. No a samozrejme s YouTubeom hrá ruka v ruke aj štúdio nejaké a vybavenie, ktoré sa určite bude upgradovať, čiže aj vybavenie chcem upgradovať, aj nejaké štúdio by som si chcel pomyselne vytvoriť, nakoľko s týmto tu, čo je za mnou, nie som momentálne spokojný, takže určite by som niečo do budúcna chcel. Témou alebo novinkou číslo 4 je určite taká duchovnejšia časť, ako žiť, ktorú som začal robiť najprv na YouTube. Vydal som nejaké dve videá, z ktorých jedno malo väčší úspech, druhé menší a aj nejaké, pridal som aj nejaké príspevky na Instagrame, ktorým sa ešte vyjadrím určite. Takže ako žiť je v podstate taká duchovnejšia rubrika v rámci Muay Thai Space. A v poslednej téme alebo novinke teda sa chcem vyjadriť trošku k ostatným platformám, na ktorých Muay Thai Space funguje, čiže hlavne napríklad Instagram, Spotify, aj na TikToku sme. Takže najprv ten Instagram, ktorý je asi najaktívnejšou platformou, čo sa týka kvantity určite, keďže asi denne pridávam príspevky, takže určite budem ďalej pokračovať v tých citátoch od fighterov, čo tam sú, ako žiť, citáty spomínané, ktoré nad ktorými sa trošku aj zamyslíš. A chcem tam pridať memes, čiže memečka, nejaké vtipné z prostredia Muay Thai, ktoré budú každému blízke, si myslím. Ešte sú v pláne ďalšie nejaké Muay Thai facts, kde budem riešiť nejaké fakty z Muay Thai a také tie klasické swipeové grafiky s nejakými zaujímavosťami zo sveta Muay Thai. Na Spotify a na ostatné streamovacie služby budú určite pribúdať už spomínané podcasty. No a čo povedať k TikToku? K TikToku neviem dodnes povedať nič, nakoľko ja som úplne mimo týchto moderných a technických vecí a pomaly sa učím so všetkým, čiže na TikTok som ešte doteraz neprišiel, ako funguje, pomaly na to prichádzam a ešte stále mám voči tomu taký trošku odpor, takže učím sa, budú aj tam určite pribúdať nejaké ďalšie veci. Takže ešte raz, supportuj Muay Thai Space brand, sleduj naďalej YouTube a sleduj nás aj na ostatných platformách, čiže Instagram, kde ma môžeš sledovať aj na mojom osobnom Instagrame Nikolas Muay Thai a TikTok Muay Thai Space
Spotify alebo Apple Music, Muay Thai Space. Takže ďakujem za pozretie, ak sa ti video páčilo, daj like a kľudne napíš komentár, čo by si zmenil v ďalšom videu a prajem vám pekný deň. Ciao.